Môj milovaný otec biskup nám včera v pastierskom liste nás tak pozval do Ježišovej školy a jednu z vecí, ktorú tam spomínal, že v tej škole, alebo aj v iných školách to tak býva, že sú nejaké praktické cvičenia, alebo prax a tak. Neviem, či úplne, viete, či na školách, či máme veľmi vhodnú prax, či by sa to nedalo zlepšiť a tak myslím si, že naše školstvo nepripravuje veľmi dobre prakticky vo všetkých odboroch. Niektorí myslím si, že majú dobre, hej, konzervatoristi. To, čo väčšinou majú, je prax a nie teória nejaká, hej. Aj kuchári, hej, tu z modrej školy a majú týždeň prax, týždeň sú v škole, sa učia teóriu. Myslím si, že to je celkom fajn model, len viete, koľko to ľudí tak má, hej. My sme mali, keď som bol ja na strednej, tak sme mali prax 2 týždne v 3. ročníku a 2 týždne v 4. ročníku. Celá prax. Jasné, že nejaké účtovníctvo a daňové priznanie sme vyplňali aj počas školského roka, aj mimo praxe, len by som to zobral tak, že byť týždeň vo firme niekde, aj učiť sa pozerať, ako funguje firma a týždeň v škole, teória. Myslím si, že to by bolo o mnoho lepšie ako ten model, ktorý je niekde na školách. Len otázkou je, že ako prakticky žiť svoju vieru, alebo aké cvičenia máme mať, viete, tie praktické my ako kresťania, ako ľudia, ktorí chceme ísť za Kristom. Tak som si poznačil pár vecí. Ak si pamätáte na Františka Saleského, on má sviatok asi okolo 26, niečo okolo 20. januára, plus neskôr, neviem presne kedy. Ja som hovoril aj to, že František Saleský vymyslel tak, neviem, či vymyslel, ale taký spôsob evangelizácie mal, že chodil a rozdával letáky. Hej. Už to mu pravdepodobne aj natlačil, lebo knih tlač už bola. Chodil, hádzal ľuďom do schránky. Tak ak by niekto chcel nejaké takéto praktické cvičenie, mám letákov asi 1000, ktoré by bolo fajn rozdať, hej. Lebo to je škoda spáliť už, keď sú vytlačené. A keď niekto chce, tak mu to poskytnem. Včera som chcel ísť večer po omši len pro šalu, tak som nešiel, takže spokojne, ak by niekto chcel takéto praktické cvičenie ísť a takýmto spôsobom prinášať Krista druhým, tak som ochotný sa s tým podeliť, respektíve dať aj všetko. Ďalší spôsob je, Ježiš povedal na konci Matúšovho evanjelia, že choďte do celého sveta, hlásajte evanjelium. To je prvá vec, čo si potrebujeme uvedomiť, že je to Ježišov príkaz. To nie je možnosť. To nie je, že ak sa ti bude chcieť, ak budeš mať náladu, budeš to tak cítiť, tak choď. To nie je možnosť. Každý jeden pokrstený, nie pobirmovaný, každý jeden pokrstený je povolaný k tomu, aby išiel a hlásal. Hej. Pár tipov na to, ako sa to, alebo ešte jednu vec k tomu, tak všeobecnú teoretickú. Som nedávno počul, že viete, u Židov chlapci sa stávali dospelými, keď mali asi 12 rokov, hej, preto aj Ježiš, keď bol v Jeruzaleme, keď sa strátil, bol 12-ročný. A viete, tých už chlapcov považovali za mužov, za rovnocenných. A jednu z vecí, ktorú mali počas toho obradu v synagóge, že kedy sa stali plnohodnotnými mužmi, tak bolo to, že mali prečítať nejaký text biblický a potom mali mať nejakú 5-minútovú kázeň k tomu. Ja som tak rozmýšľal, že to by bolo dobré pre našich birmovancov zaviesť, či nie? Viete, lebo keď ako sa inak človek naučí deliť s vierou? To, k čomu nás otec biskup vyzýval. Koľký z vás by si tu boli ochotní teraz sa postaviť, tu teta Burešová vám dá mikrofón, dá čo 5 minút povedať. Ako pár ľudí si viem predstaviť, len viete, to nie je pre pár ľudí. To platí pre všetkých. Viete, lebo keď nevieme medzi vlastnými povedať, viete, niečo, a to nemusí byť 5 minút, ale na pár slov niečo o Ježišovi, nejaké 2-3 veci, alebo proste zdieľať to, čo žijeme, tak spravíme to vonku. A potom sa nečudujme, viete, že kostoly sa vyprázdňujú, keď sa nepodelíme s tým, čo my žijeme ako kresťania. Lebo to nie je chyba ateistov. Oni neveria preto, alebo nepríjmajú Krista, lebo ho nespoznali. Viete, to je problém. Myslím si, že aj mnohí, ktorí žili za bývalého režimu, že odmietli Boha preto, lebo ho nespoznali v pravde. Keby ho v pravde spoznali, som presvedčený o tom, že o mnoho viac by ich prijalo Krista. Hej. Nehovorím, že všetci, ale o mnoho viac. Len
toto je jedna z vecí, viete, čo myslím si, že by bolo dobré zaviesť aj u nás, keď v židovstve to fungovalo, myslím, že aj u nás by to bolo dobré. A nehovorím, že potom všetci budú musieť prednášať kdesi, ale lebo to nie je o tom, nie každý je povolaný prednášať. Hej. A jedna je charizma evangelizácie, ktorú tiež nemá každý. Druhá je charizma vyučovania, ktorú tiež nemá každý. Hej, to sú dve rozdielne povolania. Len viete, ako to človek bude robiť, keď nikdy tu nemá možnosť si vyskúšať. Že keď ja sa mám deliť s Kristom, hej, mám byť dospelý kresťan, zrelý, tak som poslaný do sveta hlásať evanjelium. A jak to budem robiť? Viete, a preto je dobre si to aj vyskúšať. A keď som bol v seminári, tak sme mali spoločenstvo a tam to bolo dobré, že bolo to len tak, že kto chcel, ale tiež sme mali možno na spoločenstve povedať nejakú prednášku na pár minút. Hej. To bolo tiež také jedno z toho, ako sa to prakticky cvičilo. Ďalšia vec, ako sa toto môže cvičiť, je pouličná evangelizácia. Viete, ja sám viem, že ja na to prirodzene nemám a potrebujem ľudí, ktorí by ma zobrali vonku k druhým a na ktorých uvidím, že ako to oni robia a cez nich príjmem odvahu a budem potom schopný sám. Viete, o tom je celá tá príprava na birmovku, že to je to, čo aj Ježiš pripravoval apoštolov. Ja teraz niečo robím, pozrite sa, ako to robím. A ja keď odídem z tohto sveta za pár dní, týždňov, mesiacov, potom to vy budete robiť bezo mňa. A budete to robiť, veci vám budú fungovať, len na to potrebujete vieru, ale keď tomu uveríte, budete to mať. Viete, jeden kamarát mi to tak povedal a ja to tiež tak potrebujem, že on to tak charakterizoval. Potrebujem, aby mi niekto vyšľapal cestu. Aj v tomto. A proste potrebujem niekoho zvonku, aby ma tam zobral. Aby mi ukázal, ako sa to robí. A nie preto, že to potrebujem vidieť, však videá na internete sú, aj nie jedno som videl, len iné je, keď vidíte video a iné je, keď to zažijete na vlastnej koži. Viete, lepšie raz zažiť, ako 100-krát počuť. Tak to platí aj o tomto. Keby niekto chcel tu na meste taký praktický tréning týchto vecí, praktické cvičenie, mať prax viery, hej, keď sme praktizujúci, tak stačí ísť smerom na námestie Daxnera. Keď bude teplo, budú tam stávať bratia jehovisti, zobrať si Bibliu pod pazuchu a poďte, ideme čítať, ideme zdieľať. Hej. Oni nie sú kresťania, hoci uznávajú Krista, ale len ako anjela, nie ako Božieho syna. Preto nie sú kresťania, ale sektová. Len viete, s nimi sa môžete rozprávať o duchovných veciach. Lebo myslím si, že oni s tým nemajú problém. A keď chcete mať takú prax, tak je to tiež jeden zo spôsobov, že zastaviť sa pri nich. Počúvajte, a čo vy a Ježiš a tak. A ideme sa modliť. Prišli raz jedný jehovisti k jednému kňazovi na faru a tlačili mu do hlavy to svoje a on povedal, dobre chlapi, počkajte. Vy sa budete modliť k vášmu Bohu, ja sa budem modliť k môjmu Bohu. A Boh, ktorý nás vyslíši, ten je pravý Boh. Dobre, pán farár, ideme, dovidenia. Vec vyriešená. Viete, ale jak spoznajú v pravde Krista, keď mnoho vecí aj z Biblie, ten ich zakladateľ, neviem, kto to bol, to povyhadzoval, tak keď majú oklieštené veci a nepravdivé učenie. Jeden zo skutkov milosrdenstva je poučovať blúdiaci, alebo tých, ktorí sa mýlia. Keď sa mýlia, tak im preukážem lásku, že ich napravím, alebo respektíve, viete, že im ponúknem pravdu. Či ju príjmu, či ju nepríjmu, ja neviem, hej. Lebo nie každý prijal pravdu. Aj za Ježišových čias. Len je to jedna z možností, ako mať praktické cvičenie. A myslím si, že to je tam ešte veľmi bezpečný tréning, hej. Tá pouličná evangelizácia, keď by ste zastavovali len tak ľudí, alebo tak, že to je kúsok ťažšie. Dneska sme mali v evanjeliu, keď prišiel ten úradník za Ježišom, hovorí, aby uzdravil jeho syna. A Ježiš tak zvláštne odpovedá, že ak nevidíte znamenia a divy, neveríte. To, ako si to ja tak vysvetľujem, je, že keby si mal vieru a veril, že ja to môžem spraviť, tak ty sa tam budeš modliť a bude uzdravený. To, čo potrebujeme aj my, a Ježiš
poslal aj apoštolov počas svojho pozemského života ešte na misijnú cestu, že vyskúšať si to, že čo to znamená modliť sa za uzdravenie, oslobodenie, čo to znamená byť na exorcizme. Viete, napríklad nás takéto veci neučili v seminári, čo je veľká škoda. A jeden kňaz to tak povedal, že 90% z toho, čo potrebuje, 90% z toho, čo potrebujeme, nás nenaučili. Viete. Len viem, že aj to, čo aj mne veľmi pomáhalo, bolo, že keď sme boli s ľuďmi a modlili sa za druhých, lebo keď je niekto kus ďalej a vie lepšie veci, tak viete sa od neho o mnoho rýchlejšie naučiť. A myslím si, že aj v školstve, keby to tak bolo, že tou praxou sa žiaci a študenti o mnoho viac naučia, ako sedieť v škole na zadkoch a ja doma sa to učiť. Len, viete, aj toto by bolo fajn a myslím si, že by to bolo veľmi dobré, keď viete, na birmovancu má zostúpiť Duch Svätý, má dostať plnosť darov Ducha Svätého, tak jak to budú robiť? Keď im poviete, že vieš, keď sa budeš modliť za druhého, bude uzdravený. Neexistuje. To také sa nedieje dnes. S takou vierou nie. No, iba, že by ste boli Rufus Pereira. No. Alebo ešte ďalšia vec, keď som vravel o tom delení sa s radosťou a tak ďalej, že na mesi Daxnera tam nie sú iba jehovisti, no teraz nie sú, keď je zima, ale sú tam aj ľudia, ktorí sedia na lavičkách celý deň, nemajú čo robiť. A myslím si, že nielen to, že nemajú čo robiť, ale nemajú ani priateľov, proste nemajú niekoho, kto by ich vypočul. A to nie je ďaleko, veď 2 minútky. Sadnúť si, zoznámiť sa, čo žijete, chlapi, aj čo je vo vašich životoch. A už ja neviem, prečo ste takto a čo vás trápi, viete. Komu sa oni môžu vyžalovať. Ja neviem, akože tam sedia, hej, ale viete, keď sa rozprávajú dvaja zranení, tak oni sa iba utvrdia v tom a nepohnú sa ďalej. Viete, aj toto je jedna z možností, ako sa deliť o radosť a zvieria a prinášať druhým to, čo my žijeme. Pápež František hovoril, že skúsenosť s Božím milosrdenstvom nedostávame ako osobnú útechu, ale ako, neviem presne, čo tam je, ale to, že by sme my mohli byť milosrdní s druhými. Viete, a keď máme cez pôstne obdobie zažívať Božie milosrdenstvo, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, čo sme mali včera v Evanjeliu. Hej, že on ma neprišiel odsúdiť, on ma prišiel zachrániť. Aký je Boh dobrý voči mne, aká je veľká jeho láska a veľké jeho odpustenie, tak je to jednak, akože je to aj pre naše potešenie. Ja nevravím, že nie. Len je to aj preto, aby my sme vedeli byť milosrdní s druhými. Tak, ako sme to mali minulý týždeň o odpustení. Ja som ti odpustil, mal si aj ty. Hej. A keď nám sa dostáva odpustenia, tak potom aj my by sme sa s tým mali deliť ďalej. Hej, a nie len si to nechať pre seba. Ja som rád, že som kresťan, ostatní, keď nie sú. A nevadí. Viete, tak ako nemyslím si, že by bolo niekde nejaké extra takéto vyučovanie v týchto veciach na Slovensku. Je pár vecí a tak, kde sa to učí. Jedna animátorská škola pripravuje cez leto, pripravovala, neviem, či ešte stále to tak majú, ale kedysi to tak mali, že pripraviť pouličnú evangelizáciu. A proste boli tam niekto, mal na starosti techniku, niekto slovo, program a svedectvo a tak ďalej. Fungovala ešte pár rokov dozadu, neviem, či ešte stále je na Slovensku, škola služby. To bolo pre laikov také víkendovky, neviem, asi 6 či 8 či koľko za rok. A viem, že to, čo tam oni mali, že mal si napríklad, každý z tých účastníkov si vyskúšal, čo to znamená viesť modlitbu. Každý z nich si mal pripraviť na 4 svedectvo, to približne 4 minúty a potom, viete, povedať svoje svedectvo v nejakom takom čase plus minus. A mnohé iné veci, že tam to bolo naozaj také praktické, že strašne málo teórie mali a veľa sa takto mohli učiť a tak ďalej. Len tak aj nás chcem pozvať, že nájsť si spôsob. Ja som povedal pár vecí, určite ich bude viac, len viete, toto sú veci, kedy praktizujeme vieru a takto sa môžeme učiť aj my rásť vo viere, aby naša viera bola väčšia. Amen.